Je to ďalší diel série Hlavolami. Sú to momentálne hlavolami matematické v angličtine. Sme v prvom leveli a začíname 26. Minulom dieli sme mali tie úlohy 1-25. Toto plus toto, dva štvorčeky. Takže vlastne ščítam dokopy. Takže by to malo byť toto C-čko. Áno. Ktoré číslo sem nepatrí? 16, 48, to sú všetko násobky štvorky, okrem 42, čo je zmysel života, vesmíru a vôbec, ale nie je to násobok štvorky. Čo tu chýba? 8 plus 2 je 10, priemer 5. 9 plus 7 je 16, priemer 8. 2 plus 10 je 12, len 2 je 6, takže chýba tam 6. A, D, E. 1, keď to dáme poradie, plus 4 je 5. 5 plus 6 je 11, čo je káčko. Takže súčet tých dvoch spodných dá to horné. 5 plus 5 je 10 a 10. písmeno je J. J je 10. Áno. 5 plus 3 je 8, o jedno väčšie. 6 plus 8 je 14, o jedno väčšie. 6 plus 3 je 9, o jedno väčšie je 10. Tri, štyri, päť. Dva plus štyri je šesť. Tri plus dva je päť. Štyri plus jedna je päť. Päť plus dva je sedem. Dvojka by tam mala byť. Áno. Päť, desať, šestnáct. Päť plus desať je pätnáct. Plus jedna je šestnáct. Pätnáct plus dva. Sedemnáct plus tri. Desať plus štyri. Takže plus päť. Keď to čítame päť, to bude devätnáct, takže deviatka. Takže sa to zväčšuje o 1, 9, dobre. Čo teraz? Čo chýba na spodu? 4, 5, 8, 6, 2. Keď všetko poščítam, koľko dostanem? 10, 15, 17, 25. 15, 20. 15, 20, 30, 35, a ešte raz, 10, 15, 17, 25, a tuto mám 9, a 7 je 16, a 5 je 21, 27, 35, 25, 35, alebo čo by to malo byť, 9 a 8 je 17. No, niečo iné to bude. Ale čo? No to neviem, pozrieme si riešenie. 5-ka. 5-ka je priemer tých čísel. Čísla 6, 12, 20, deleno 4 je 5, je to tak. 14, 20, 28, deleno 4 je 7. A keď tu dáme 5, 8, 15, 24, deleno 4 je 6. Čo tu bude? Keď si povedeme ten druhý stĺpec, tak hviezdička bude buď 1 alebo 0. No
keď to máme mať na celé čísla, takže toto bude 0, 0 a jednička 1. 1 plus 1 sú 2, takže trojuholník by mal byť 8. Áno. 3 plus 2 je 5, plus 1 je 6, 6. písmeno. 7, 10, 10. písmeno. 9, 12. 12. písmeno je L. Áno. 2 plus 3 je 5. 7, 8. Z osmičky dvojku deleno 4. Priemer, že by 13, 16, 20 deleno 4 je 5, 14, 24 deleno 4 je 6, 5 a 4 je 9 a 6 je 15. 15 a potrebujeme priemer 4, 15 plus 1, takže by tam mala byť jednotka. Teraz čo tu bude? Vyzerá to byť násobky dvojky, 4, 6, 8, 10, 12. Šesťdesiat štyri, päťdesiat šesť, to je minus osem, potom minus osem, to je, a potom tu je to minus sedem, minus šesť, minus päť, minus štyri, 34. Áno. Teraz čo tu? 5 plus 7, 5 plus 9 je 14, o 1 je to menšie, 7 plus 8 je 15, o 1 to je menšie, 13, 8 plus 9 je 5, je spodné, ani neviem, a pasuje to aj takto, že o 1 menšie, tu to vyzerá byť o 2 a tu o 3. Takže o 3 väčšie, 11 plus 3, 14, 19. No, čo teraz ďalej? 15, 18, tam je naraz o 3. A takto je naraz o 5, takže 12, 12. Áno. Ideme, 10 minus 5, 9 minus 4, 11 minus 6, všade 5, 12, 12 minus 7 je 5. Čo tu chýba? V, U, S, S, T, vynecháva sa tam vždy jedno písmeno. Takže vynechám Dčko, takže by tam malo byť Ečko. Áno. Tak, trojuholník. 6 deleno 3 je 2, 6 uholník, deleno 6 je 2, toto je 5 uholník. Takže by tam mala byť 10 deleno 5, takže 10. Čo teraz? 7 plus 15 je 22, priemer 11, dokopy 50, takže toto vyzerá tam byť priemer. Aké číslo, aby bol priemer 24?
14 plus koľko? Mostom dokopy 48, takže chýba 34. Áno. Striedaj sa horná dolná polovica, takže Bčko alebo Cčko, 10, 30, 50. Pomer 1 ku 3 ku 5, 12, 36, 60. Keď dáme základný tvar, to bude 12, 1, 3, 5, takže Bčko. Ktoré číslo dokončuje toto puzzle? 16 je na východe, to 7 je 16, 8 plus 8 je 16, 6 plus 4 je 10, 7 plus 3 je 10. Dobre. Pokračujeme. 14, 13, 19, 20. Dokopy po stĺpcoch je to 33, 33, 70, 70, tu je 56, to je 18, ak som to dobre vypočítal. Áno, 18. I plus 5 je 8, plus 8 je 13, to je ako keby Fibonacciová postupnosť. 2 plus 3 je 5, takže plus na dvojku. 8 plus, a tu 21. Dvojka, 21. Dobre. Čo ďalej? To bolo toto. 17, 23, 28, 30, 40, 50. To je 20, 40, 1, 2, 3, 4, 20, 40, 50. 30, 40, až 10, aby to bolo dokopy 50. Áno. 15, šipka nadol, bude asi odčítanie. 15 minus 12 sú 3. Na hovoršitanie 13. Minus 10 je 3. Minus 10 je 3. Odčítam 15, to bude 3 minus 15 je minus 12. Aby som dostal 14, to je 26. Áno. Takže končím video o hlavolamoch zo stránky Matematika v angličtine. Ostali sme sa po problém číslo 50.